Ahojte, pozeráte sa na nové autobusy Iveco Crossway Line 10,8 metra a niektorí vodiči u nás budú mať vianočný darček. Autobusy sa pripravujú do premávky a od 1.1.2026 zasiahnu na ostro do výkonu. Takéto autobusy po facelifte s novou maskou a prvkami výbavy, ktoré doterajšie autobusy nemali, ešte nemáme, takže máme sa na čo tešiť. Tak to len malé info pre vás, autobusom zdar!